A ešte z toho kľudne môže byť aj pódium a hlavne, hlavne si myslím, že tá jazda dnes bola taká, ako má byť. Bola tam chyba, keď pretekár riskuje, tak sa stávajú aj chyby, ale myslím si, že určite je to pozitívny výsledok. Ešte dve Talianky, Brignoneová a Bacinová a najväčšia po prvom kole Norka Holtmanová. Brignoneová má veľkú šancu. To ide ako stroj. Môžete vidieť, že čisto niekedy ide aj ďalej od brány, ale jednoducho tie lyže stále idú, nebrzdí ich, stále zrýchluje, naozaj. A malo by to byť prvé miesto a nie len to, ale prvé miesto s veľkým náskokom. To ani nie je čo povedať. Pozrite sa, v prejazdovej bráne si dáva ešte to z jazdového postoja, naozaj sa snaží každý jeden centimetr využiť na to, aby zrýchlila, aj keď teraz trochu stratila, ale mohli sme vidieť, že aj Peťa stratila 3 desatiny pred cieľom, tak uvidíme ako... Jasné, prvé miesto, 44 stotín sekundy pred Wendy Holdenerovou. Brignonová bude opäť na skupinu víťazov. Neuveriteľná stav, na ktorú stopí od začiatku sezóny. Vseodajme síce na skupinu víťazov nedosiahla, ale 5. miesto tiež nie je zle. Druhá bola v Killingtone. Dnes bude v najhoršom prípade tretia. Možno je to práve tá jej sezóna, pretože minulý rok sme videli prvé preteky, vyhrávala červené číslo, ale neudržala si ho až do konca sezóny a už niekoľko rokov patrí medzi najlepšie v obrovskom slalome a naozaj to celkové víťazstvo vo svetovom pohári jej ešte chýba. Možno je to jej cieľ túto sezónu, vidíme ako to bude ďalej.